Počúvaj ma, Pročko, keby som ti ja nelakoval tie zrkadlá, ktoré si rozbijú 4 razy do mesiaca, tak ten multivan nemôžeš ani používať, lebo ani cúvať nevieš. Takže keby nebol tu nejaký lakírnik z Očovej, ktorý sa stal ministrom, tak ty to auto používať nemôžeš, lebo 4-krát do mesiaca som urobil zrkadlá, čo nie je schopný na multivane niekde zacúvať. Ak si tu niekto robí srandu z robotníckej triedy, tak toto je celé to vaše oľajno, ktoré zabezpečilo to, že tu zmizlo 24 miliárd, ktoré mohli dať do tých telocviční, ktoré tak teraz proklamujú a budú tu mať plné žvásty o tom, čo sa mohlo urobiť. Páni, ja byť vami. Kvôli vám sa dnes robí konsolidácia. Kvôli vám dneska pokrývkáva kultúra, šport, pretože to sú dve odvetvia, ktoré dostávajú zábrať napriek konsolidácii. Ja by som sa hanbil ako pes. Takže naozaj sete tíško, šúchajte nožičkami. Ty si napíš ďalšiu dizertačku o kotule vzad, môžeš si zobrať moje video a naučiť sa, ako sa to robí, aby si neublížil. A ďalšia vec, naozaj si vstúpte do seba a nejakým spôsobom zvážte, na čo reagujete a ako. Nemáte dunstu o tom, prečo sa nejakým spôsobom... My sme si potýkali pred 3 rokmi. Ešte si aj sklerotický a to nemáš ani 50. Ale skrátka chcem povedať jednu vec. Pán poslanec, naozaj týkanie a vykanie nie je zatiaľ považované za urážku, tak sa ospravedlňujem.